Milí televízni diváci, len vďaka vašej podpore a štedrosti môžeme byť medzi vami vo vašich farnostiach, môžeme vám prinášať aj takéto pekné chvíle. Veľmi si vážime vašu podporu, vašu štedrosť a veríme, že v budúcnosti ju nielen zachováme, ale aj rozšírime. Veľmi chcem v tejto chvíli poďakovať zvlášť členom klubu priateľov televízie Lux. Krátka chvíľa, ktorú potrebuje náš zbor a orchester na to, aby sa pripravili na koncert, využijeme na rozhovor s členkou zboru, pani Líviou Kupcovou. Príjemné popoludne. Aj vám podobne, všetkým divákom. Mohli by ste prosím predstaviť váš zbor našim televíznym divákom? Náš zbor Juventus je zbor z Brezna. Pôsobíme pri rímskokatolíckom farskom kostole na Nebovzatia Panny Márie v Brezne. Je to miešaný spevácky zbor, ktorý pozostáva zhruba z 25 členov a našou dirigentkou a umeleckou vedúcou je pani Zuzana Šulová. Ako dlho váš zbor existuje? Náš zbor existuje od roku 2008 a zúčastňujeme sa hlavne spevov pri liturgiách, aby sme trošku osviežili a chválili Pána. Potom vystupujeme na rôznych vystúpeniach na zborových slávnostiach zborového spevu vo Zvolenie napríklad, alebo horehronských slávnostiach zborového spevu a iných podujatiach. Na dnešnom koncerte s vami spolu účinkuje aj orchester. Je tento orchester stálou súčasťou vášho zboru, alebo? Orchester nie je stálou súčasťou nášho zboru. Toto je vlastne podujatie, ktoré organizuje občianske združenie Totus Tuus. Totus Tuus je združením, ktoré vzniklo na podporu a rozvoj kresťanskej kultúry a v rámci tohto združenia organizujeme toto ako druhý projekt. Prvý projekt bol vlastne kantobiografia, spievaný životopis Jana Pavla II. A teraz máme vlastne v roku viery, máme cyklus posilnený vierou o Cyrilovi a Metodovi. Čiže orchester máme vlastne prizvaný na tieto naše projekty. Za každým takýmto projektom stoja nejakí konkrétni ľudia, ktorí sú ako iniciátori, ktorí dávajú tomu dušu, zmysel. Kto je to vo vašom prípade? Kto je v tomto zbore takýmto iniciátorom? Vo všetkých týchto zatiaľ dvoch a v treťom pripravovanom sú tvorcami naši členovia. Je to Monika Akurátna, ktorá je autorkou všetkých textov a sprievodného slova počas koncertov. Potom je to jej syn Jakub Akurátny, ktorý tvorí hudbu. A potom je to pán Marián Švoňava, ktorý je umeleckým vedúcim alebo tvorcom inštrumentalizácie skladieb a dirigentom zároveň. Čiže všetko je pôvodná tvorba vytvorená priamo na tieto udalosti. Keď nacvičujete tieto veci, nevznikajú niekedy aj nejaké napätia a každý má svoj iný aj súkromný život. Ako zvládate to zladenie súkromného života a týchto povinností? No, spievanie a hranie nám robí radosť, takže nejaké problémy extra nevznikajú. Cvičíme osobitne, najprv nacvičuje orchester, osobitne nacvičuje zbor a potom máme pár skúšok na to, aby sme sa zohrali spolu. Čiže najdôležitejšie alebo najťažšie možno zároveň je sklbiť toľkých ľudí naraz, aby sme mohli vycestovať napríklad aj na takéto podujatie, ako je to dnešné. Čo nám môžete povedať konkrétne o dnešnom programe, ktorý sa volá Posilnený vierou? Tento projekt alebo program Posilnený vierou je oslavou svätých vierozvestov Cyrila a Metoda. Vznikol pri príležitosti ich príchodu na Veľkú Moravu pred 1150 rokmi a je vlastne takým prierezom ich celého života. Je 6 solistov, zhruba tých 20 členov zboru a 20 členov orchestra. Čo pripravujete do budúcnosti? Nejaké nové projekty, nejaké vízie? Áno, pripravujeme projekt, ktorý sa nazýva Hymnus na život a bude vlastne oslavou života. Viem o tom, že chystáte ešte jednu vec. Chceli by ste zozbierať staré liturgické piesne. Áno, a chceli by sme ich oživiť, piesne našich starých mám a dostať ich do povedomia všetkých ľudí opäť znova. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a želám, aby sa vám tu príjemne spievalo. Ďakujeme pekne, tešíme sa. Milí televízni diváci, toto je tretia časť nášho dnešného priameho prenosu z Nižného Hrušova. Želáme vám, aby ste dnešný koncert prežili príjemne v spoločnosti televízie Lux a veríme, že si vašu priazeň zachováme aj do budúcnosti.
jedno budeme. Len slovom povzbudiť, k viere vás chceme. K viere vás chceme. Boží viedol nás, ako nežná niť. Ako nežná niť. Učiť vás, že on je láska pre všetkých. Láska pre všetkých. Slovo, viera, nádej pre kresťanov. Slovo, viera, nádej pre Slovanov. Slovo, viera, nádej pre národy. Slovo, viera, nádej všetkých svojich. Bratia zo Solúna sú veľkým vzorom. Sú veľkým vzorom. Každý z nich pre ľudí je apoštolom. Je apoštolom. A na ich príhovor za zjednotenie. Za zjednotenie. My všetci veľmi sa v slove staneme. Slovo, viera, nádej. 3 slová. Obyčajné, jednoduché, alebo azda náročné. Tieto 3 slová, 3 výstižné slová, hovoria o práci 2 mužov apoštolov. Sú hlbokým vyjadrením toho, čo urobili nielen pre slovanský národ v roku 863, ale pre celú súčasnú Európu. Svätý Cyril a Metod, spolupatróni Európy, prišli s láskou medzi našich predkov žijúcich na území Veľkej Moravy. No čo vieme o týchto 2 mužoch? Napriek skvelej kariére, ktorá sa im núkala v Byzancii, oni radšej odchádzajú v skromnosti medzi pohanou a prichádzajú hlásať Slovanom Božie slovo, ohlasovať evanjelium a dvíhať kultúru ducha. Svojou kresťanskou misiou sa snažili o zblíženie východnej cirkvi a Ríma. Ich zásluhou bola staroslovenčina povýšená na liturgický jazyk. A nie len to, staroslovanský jazyk sa začal používať ako medzislovanský spisovný jazyk. Solúnski bratia sa stali zakladateľmi prvej slovanskej školy. Vychovávali učeníkov a následovníkov a zasvedcovali ich do prekladateľského i skladateľského umenia. A tak by sme mohli o týchto 2 svedcoch rozprávať ešte dlho. Sú veci z ich života všeobecne známe a mnohé udalosti, o ktorých nevieme. Nech zavanie duch staročí a oživí príbehy dávno minulé, aby sa nám spoločne otvorili srdcia a mysle pre pochopenie minulosti, ktorá je v nás stále prítomná. Múdrosť nádhernejšia je nad slnko a prevyšuje celý hviezdny svet. Ja miloval som a po nej túžil od mladi. Túžobne som si prijal priviesť si ju domov ako nevestu a jej krásu som vrúcne miloval. Z knihy Múdrosti. Krásny chrám Božej múdrosti patriaci, nohy Konštantína tam často kráčali. Srdce jeho i myšlienky vrúcnou túžbou horeli a on sa múdrosti tej prečistej zasvetil.
Prisnil sa mi nádherný. Ja zrel som obraz žiarivý, tvár zlatom perlom krášlená a volala sa Sofia. Len jej dám prednosť jedinej, múdrosti takej opojnej. Len ju sa musí vyberiem, len s ňou svoj život spojiť chcem. Sofia,
oslavujte Pána a vzývajte jeho meno. Rozhlasujte jeho skutky medzi národmi. Spievajte mu a hrajte. Rozprávajte o jeho obdivuhodných skutkoch. Jeho svätým menom sa honoste. Nech sa radujú srdcia tých, čo hľadajú Pána. Hľadajte Pána a jeho moc. Hľadajte vždy jeho tvár. Z knihy Žalmov. Kde kráčaš, mladosť moja? Aký ducha v sebe mám? V starostí sveta chcem byť zbavený. Ani ruku nevesty neprijímam. Nech kláštor je mojou útechou. Tam Bohu žiť budem oddane. Bohatstvo svetské nežiadam. Len pravdu a múdrosť. To hľadám.
Všetci sme boli ako poškvrnení. Nebolo toho, kto by vzýval tvoje meno. Kto by sa vzbudil a chopil sa teba. Teraz však, Pane, ty si náš Otec. My sme len hlina a ty si náš Tvorca. Všetci sme dielom tvojich rúk. Hľadali ma tí, čo sa nepýtali. Našli ma tí, čo nehľadali. Vravel som, hľad, tu som. Národu, čo nevzýval moje meno. Z knihy proroka Izajáša. Priniesli slovo, dali vieru, do srdc nádej vložili. Dvaja svätí muži, Konštantín a Metod, na slovanskú zem, keď vstúpili. Ktože sa vyrovná múdremu? Kto vie dať vysvetlenie na záhadu? Múdrosť zasvieti človeku na tvári a tvrdosť jeho tváre sa zmení. Z knihy Kazateľ. Tak srdce Cyrila spoznalo, že treba písmu tvárnosť dať. Symboly kresťanské do nich vložil, hlaholikových začal zvať. A toto písmo ku Slovienom priniesol.
dáme do slovíčok dáme. Či im niekto porozumie, ťažká je to veda, ale veď to slovo Božie ku ním priniesť treba. Jedno písmo ako kríž je, aký znak má písmeno a kruh vraví za slovo krásne večnosť Božiu, to znamená. Nemôžu mať grécke písmo ani žiadne rímske, ku čítaniu aj písaniu treba im slovanské. Jedno písmo ako kríž je, aký znak má písmeno a kruh vraví za slovo krásne večnosť Božiu, to znamená. Láska za láskou na svet prichádza, víru trvále, ona ožíva, a vecená je Bohom zjavená. Výkon trvá je, ducha slovanstva. Tak Boh milý, ktorý z lásky človečenstvo stvoril, Slovanom vyslal muža, čo sa volal Cyril. Človek priamy aj vzdelaný, filozof nazvaný, utvoril tak glagoliku ťažké do písmeny. Jedno písmo ako kríž je, aký znak má písmeno a kruh vraví za slovo krásne večnosť Božiu, to znamená. Láska za láskou na svet prichádza, víru trvále, ona ožíva, a vecená je Bohom zjavená. Výkon trvá je, ducha slovanstva. V každom čase dobroreč Pánovi, svojmu Bohu, a pros ho, aby ti bol vodcom na cestách, aby sa ti vydarili všetky činy a zámery. Lebo ani jeden národ nemá v moci svoj zámer, ale všetko dobré im dáva sám Pán. Veď koho chce, toho Pán pozdvihne, a koho chce, toho poníži až na dno podsvetia. Pamätaj teda, syn môj, na tieto príkazy a nedovoľ, aby sa ti vytratili zo srdca. Z knihy Tobiáš. Na cestu sa hneď vydali so srdcom naplneným bázňou pred Pánom, nehľadiac na útrapy púte, čo čakali ich v krajine známom. Po svetlo niesli, i sami boli svetlami, svetlom, čo ľud čakajúci ožiari. Hviezda jasná na cestu nám svieti, ako tomu dancu v betlehemskej noci. Svojím ja som smer
tu putuje. Ty si nám len preto zažiarila, aby si nám tú cestu zjavila, tú cestu do neznámeho kraja, kde čakajú na Slovania. A preto Pán čaká, aby sa zľutoval nad vami. A preto sa dvíha, aby vás omilostil. Veď Bohom pravdy je Pán. Blažení všetci, čo dúfajú v Neho. Lebo ľud na Sione, čo bývaš v Jeruzaleme, nie, nebudeš plakať. Áno, zľutuje sa nad tebou. Nahlas tvojho volania, len čo ho počuje, vyslyší ťa. Z knihy Izajáša. Tvoje kráľovstvo, Pane, je večné. Tú modlitbu naučil nás Boží Syn. Tvoja dobrota a láska sú nekonečné. Len vôľou Tvojou svätý chcem byť. Žiť posvetený v Tvojom mene, chlebom živým sa vždy sítiť. Oče náš, k Tebe svoje ruky dvíhame, ktorý si na nebesiach i všade okolo nás. Buď svätý meno Tvoje, všade, kde Ty kráľuješ, Tvoja vôľa sa plní, tak v nebi aj na zemi. Chlieb náš daj nám každý deň a hriechy odpusti nám. Aj my odpustiť chceme tým, čo ubližujú nám. Chráň nás od zlosti svetskej, pozbav nás všetkého zla. K ťažkej práci pluh ma tlačí a chrbát vždy je zohnutý. Zem vonia vôňou nádhernou, čaká len, kedy ju zúrodním. Kto ma to volá k modlitbe?
Veď duch i telo ustaté len k spánku zložiť a usnúť po celodennej lopote. Ku včelám treba ráno vstať, čo dobrý med nám dávajú. Počuť ich pieseň prekrásnu, keď ku kvietkom sa chystajú. Pri ťažkej robote v pote tváre kolená zohýbam. Len s tvojou pomocou svoju prácu vykonám. Chválim ťa, prosím i ďakujem a do tvojich rúk sa, Oče, zverujem. Už hlahol zvonov do neba nesie sa a z úst mojich povzdych ozve sa. Chváliť nám patrí slávnych mužov, svojich otcov podľa ich činov. Zvestovali svoju prorockú dôstojnosť, stali sa vodcami ľudu v svojom čase a s hojnou múdrosťou predkladali ľudu posvetnú náuku. Svojím nadaním zostavovali piesne a nápevy a písmom zaznačovali básne. Z knihy Sirachovcovej. V Solúne, meste, kde svätý Pavol stopy zanechal, Solúnčanom listy písal, srdcia k viere vzbudzoval, mocou ducha za Kristovu náuku on horlil, šíril jeho slová a radostne Boha slávil. Konštantín s Metodom to učenie prijali, preto ich na slávnu misijnú cestu vybrali. Tí mužovia slovanskej reči znali, už v Solúne písmo i knihy prekladali. Vo viere a nádeji, že obyčajný človek pochopí, že Boh cez písmo s láskou aj k nemu hovorí. Stále máme počúvať,
úcte veľkej treba ho vždy mať. Ako ho mám, Bože svätý, pochopiť? Veď ja som len obyčajný tvoj. Ako si mám srdce preňho otvárať? Vedieť, že Boh v ňom sa dáva nám. Litery sú Cyrilovi zjavené, podal sa modlitbe filozof. Hoci veľmi chorý je i ústatný, zo srdca vytrysný kráľovstev. Naplní sa jeho srdce radosťou, duch jeho vytvorí veľký pán. Začal rýchlo písmo sväté prekladať, do diaľa mne túžil sa vítať. Naplní sa jeho srdce radosťou, duch jeho vytvorí veľký pán. Začal rýchlo písmo sväté prekladať, do diaľa mne túžil sa vítať. Veď národ, čo nemá ani vlastných kníh, ako dieťa nemej matky je. Chce Boha chváliť materinské reči, a preto cíl tam putuje. Konštantín na Moravu bol vyslaný, svojim bratom nasledovaný. Vnúknutím Božím knihy preložili, našej kultúre zakladali. Múdrosť písma hľadaj, ku ním hovorí, a srdce im Boha velebí. Milosť ústrední vúňastia lúčny kvet, sladká reča na tej sladkostne. Naplní sa jeho srdce radosťou, duch jeho vytvorí veľký plán. Začal rýchlo písmo sväté prekladať, do diaľa mne túžil sa vítať. Naplní sa jeho srdce radosťou, duch jeho vytvorí veľký plán. Začal rýchlo písmo sväté prekladať, do diaľa mne túžil sa vítať. Evanieliu svetému som pred slovom. To báseň básní hovorí. Chválospev písma a slova. Čujte ju. Čujte, Slovieni. Je slávou slova ľudského, oslavou slova Božieho. Filozof, čo múdrosť miloval, i do tej básne svoju lásku dal. Evanieliu svetému som pred slovom. Tak ako nám to predriekli už proroci, prichádza Kristus zhromažďovať jazyky, pretože on je svetlo sveta celého. To v 1000-ročí 7. stalo sa i tu. Bo oni riekli to, že slepí uvidia, že slovo písmenné aj hluchí počujú, lebo je Boha poznať totiž potrebné. A preto čujte toto, Slovieni. Slovo
Veď či by sluch, čo hrozný rachot hromový neočuje, stáť mohol v básni pred Pánom, alebo čuch, čo vôňu kveta nevnímaš, môžeš ty vôbec Boží zázrak pochopiť? Takisto ústa, ktoré sladkosť necítia, človeka činia, ako by bol z kameňa. Chcem radšej iba 5 slov povedať. Rozumom svojím chcem tých 5 slov vyrieknuť, aby aj bratia všetko porozumeli. Nuž rieknuť tmu slov im nerozumejú. Veď ako muž, čo my mu nerozumieme, čo nedoloží podobenstva múdreho, ako by mohol pravú reč nám povedať. Lebo sú bez kníh nahé všetky jazyky, bo nemôžu sa boriť v boji bez zbroje s protivníkom a tuší našich záhubcom. Odsúdené sú večnej muke za korisť. Vy však, čo nepriateľa nemilujete, jazyky, čo s ním veľmi chcete boriť sa, otvorte dvere svojho ducha pozorne a na obranu zbroj tvrdú teraz príjmite, okovanú vám v knihách Hospodinových, ktoré tak veľmi mliaždia hlavu diablovu. Lebo kto totiž príjme tieto písmená, tomu sám Kristus svoju múdrosť vyjaví a vaše duše písmenami posilní. Vyzleč Jeruzalém rúcho smútku a nešťastia a odej sa ozdobou Božej slávy na veky. Obleč si plášť spravodlivosti Boha, polož si na hlavu myrtu slávy večného, lebo Boh všetkému, čo je pod nebom, ukáže tvoju žiaru. Boh ti dá meno na večnosť, pokoj spravodlivosti a sláva bohabojnosti. Z knihy proroka Barucha. Pokoj a pokora z bratov vyžarujú na ceste do Ríma, keď putujú. Pápež vychádza v ústrety. Pre pútnikov to veľká česť. Jeho súhlas prišli žiadať, nič nekonali na vlastnú pesť.
niesli písmo i knihy slovanské a bránili tú krásnu reč. Jasný tak cieľ, cesty máme, ktorou sa dnes hneď vydáme. Našej cesty cieľom večné mesto Rím je. Položil Boh ruku na nás a milosťou naplnil nás. To pápež nám k sebe volá nás. To správa k nám prišla dobrá, že pápež si vidieť žiada a poznať chce prácu mužov zo Solúna. Pokore sa pred ním skloňme, knihy sveté prinášame pre Slovanov. Vzácnou perlou sú. Knihy nech sú užívané, tu Slovanom prinesené, osvietia ľud, ktorý na Morave býva. Slovenská reč, materinská, v bohoslužbe potvrdená, Boh otvoril náruč pre všetkých. Svätý Klement, Pavol Svätý, dvaja Boží mučeníci, čo nás chránia, zvýšen na nás dolu hľadia. Sprevádzajú na cestách tých, na misiách apoštolských, keď ľud Boží vieru túži nás. A tak každý, kto počúva tieto moje slova a uskutočňuje ich, podobá sa múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa výchrica a oborili sa na ten dom. Ale dom sa nezrútil, lebo mal základy na skale. A každý, kto tieto moje slova počúva, ale ich neuskutočňuje, podobá sa hlúpemu mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa výchrica, oborili sa na ten dom a dom sa zrútil. Zostalo z neho veľké rumovisko. Evanjelium podľa Matúša. Tak choďte a to, čo sme do vás vložili, ďalej hlásajte.
učte. I krivdu pre svoje učenie s pokorou znášajte. Nech sa dom nezborí, veď pevný základ Len kde má. tu fakľa horí. Tu Kristus zapáľuje svetlo na slovanskom nebi. Základy sú položené, ďalej stáva treba. Múry, aby pevné boli, viedli vás do neba. Viedli nás vedie sála, učeníkov hrozdka malá. Zapáľujte každú dušu, nech z rieky je riava. Svetlo jas sa v každé srdce vnorí. Tak myslia poznanie písma a túžba sa rodí. Cyril Metod, čo učili, ako sláviť Boha, Goraz, Maurus, Bystríky nám vieru ďalej živia. Nič ich nemôže odradiť, nik ich nemôže oslaviť. Pokračujú v svetom diele započatom bratmi. Vyučte blúdiaci, cestu nepoznajú, nájdite stratených, smer žitia hľadajú. Žijte ďalej slovo i túreť Slovansku, nech slova od Krista do srdc prenikajú. Svetenie prijali v Ríme kňazské. Modlitby, piesne spievali len v reči slovanskej. V radosti prúd zo srdc padá, pokoj ďalej šíria, prácu ich však nevážia si, poslanie ich nectia. Ako Adam sú vyhnaní, pre všetkých len dobre chceli, rozprchli sa sťa vtáčatá, hľadajú si hniezda. Vyučte blúdiaci, cestu nepoznajú, nájdite stratených, smer žitia hľadajú. Žijte ďalej slovo i túreť Slovansku, nech slova od Krista do srdc prenikajú. Vyučte blúdiaci, cestu nepoznajú, nájdite stratených, smer žitia hľadajú. Žijte ďalej slovo i túreť Slovansku, nech slova od Krista do srdc prenikajú. Kráľ povedal múdrcom Babylonu: ktokoľvek prečíta toto písmo a vyloží mi jeho význam, bude sa obliekať do purpuru, zlatú reťaz bude mať na hrdle a ako tretí bude vládnuť v mojom kráľovstve. Vtedy prišli všetci kráľovi mudrci, no nevedeli písmo prečítať ani vyložiť jeho význam kráľovi. Z knihy proroka Daniela. Neľakaj sa, vladáru, to písmo vyložiť viem. K tancu kráľovskému pozýva nás toľko mien. Písmo maľované, podoby vznešenej, v slová sa ukladá, do kníh ich uložiť chcem.
aké meno má. Ja som Azet a jabuky k tancu vyzvať smiem. Moje meno je zazvedý, ja som štíhleý. Mena krásne, tak nám dali naši patróni. Ižica som a glagole, ja sa tak volám. Lepší úklon i otočka, pozrieť na vás smiem. Pohľad smelý, štihle tvary, i že aj reci poskladané do slovíčok. Už nie sme cudzie. Všetky máme, zniejú vznešenie, poskladané do slovíčok, slúžiť vám chceme. S odvahou sa pozeráme priamo do očí, ani jedno nesmie z tanca nikde vybočiť. Papier, pero je náš dar, my tam vynikáme. Na písanie sme určené vždy na čítanie. My z nás boli krásne vety, o to prosíme. Neslúžime si a chvále, o to žiadame. Papier, pero je náš dar, keď tam vynikáme. Na písanie sme určené vždy na čítanie. My z nás boli krásne vety, o to prosíme. Neslúžime si a chvále, o to žiadame. Prosíme vás, bratia, aby ste si vážili tých, čo pracujú medzi vami. Sú vašimi predstavenými v Pánovi a napomínajú vás. Majte ich vo veľkej láske pre ich dielo. Žite jeden s druhým v pokoji. Dajte si pozor, aby sa nik nikomu neodplácal zlým za zlé. Ale vždy sa usilujte o dobro medzi sebou i voči všetkým. Z prvého listu svätého apoštola Pavla Solúnčanom. Konštantín plný vďačnosti bratovi svojmu berlu dáva, milovaných svojich pred odchodom požehnáva. Poboská ich svätým voskom a Boha velebí prosiac, nech zachováva stádo verné, nech svetlom pravdy svieti. Cyril prácou vyčerpaný za svojich sa modlí, mohu dušu odovzdáva v srdci túžbu nos.
zem našu stvoril, i chory anielské. Prosby ľudu svojho počuj, čo sú mi zverené. Boží súd ma čaká, nech som pripravený. Za všetko, Bože, buď len Ty pochválený. Ty metód, bratu môj, v tom diele pokračuj. Ďalej záprach ťahaj, prazu ďalej oraj. Ja padám, no Ty vstaň a telo neopusť. Budú srdcia čisté, Bohu nech sú milé. Správ ho ľudom vyvoleným, za synov ich príjmi. Zjednoť všetkých v Tvojej viere a v Tvojom vyznaní. Moja duša pomaly už pre nebo sa rodí. Od zväzkov na zemi bude muž oslobodený. Boží súd ma čaká, nech som pripravený. Za všetko, Bože, buď len Ty pochválený. Ty metód, bratu môj, v tom diele pokračuj. Ďalej záprach ťahaj, brazdu ďalej oraj. Ja padám, no Ty vstaň a telo neopusť. Budú srdcia čisté, Bohu nech sú milé. Biskup Metód, muž horlivý, svetosťou zdobený. Za najvyššieho biskupa bol ustanovený. Konštantín zvaný filozof Berlu mu odovzdal. V sebe Boží pokoj prijal a takto povedal. Boží súd ma čaká, nech som pripravený. Za všetko, Bože, buď len Ty pochválený. Ty metód, bratu môj, v tom diele pokračuj. Ďalej záprach ťahaj, brazdu ďalej oraj. Ja padám, no Ty vstaň a telo neopusť. Budú srdcia čisté, Bohu nech sú milé. Ochotné je moje srdce, Bože, ochotné je moje srdce. Budem Ti spievať a hrať. Prebuď sa, duša moja, prebuď sa harfa a citara. Chcem zobudiť zornicu. Budem ťa velebiť, Pane, medzi pohanmi a zaspievam Ti žalmy medzi národmi, lebo až po nebesia siaha Tvoje milosrdenstvo a Tvoja vernosť až po oblaky. Bože, vznes sa nad nebesia a Tvoja sláva nech je nad celou zemou. Zachráň svojich najmilších, pomôž svojou pravicou a vyslíš ma. Z knihy Žalmov.
Spievate na chválu s nebeskými chórmi, jasáte večne s anielskými zbormi. Navždy už miesto v nebi máte, tam naše prosby Bohu predkladáte. Čo svietíte na cestu, ctíme si vás. Túžba, čo ste v nás prebudili, je stále v nás. Plesaj a pás, spievaj a hraj, poď vďaku vzdaj, radosť v srdci maj. Plesaj a pás, spievaj a hraj, poď vďaku vzdaj, radosť v srdci maj. I skoni bie slovo, i slovo bie u Boga, i Bog bie slovo. Sebie i skoni u Boga, siatem biše, i bez Niego niče sože ne bist, ježe bist. Evangelium podľa Jána.
Týmito vznešenými slovami začína sa slovanské písomníctvo a kultúra. Na počiatku bolo slovo, slovo slávené, slovo slávené. Slovo Kristus za ňom život, slovo napísané, slovo napísané. To prvé slova z Evanjelia, ktoré pre nás všetkých písal Ján. Však svietilo, bez neho nič nepovstalo, z toho, čo povstalo, z toho, čo povstalo. To prvé slova z Evanjelia, ktoré pre nás všetkých písal Ján. Aleluja. Chváľte Pána v jeho svätyni. Chváľte ho na jeho vznešenej oblohe. Chváľte ho za jeho činy mohutné. Chváľte ho za jeho nesmiernu velebnosť. Chváľte ho zvukom polnice. Chváľte ho harfou, citarou. Chváľte ho bubnom a tancom. Chváľte ho lírou a flautou. Chváľte ho ľúbozvučnými cymbalmi. Chváľte ho jasavými cymbalmi. Všetko, čo dýcha, nech chváli Pána. Aleluja. Z knihy Žalmov. Bože, Ty si milujúci Otec všetkých ľudí a v Tvojom mene všetci sme bratia a sestry. Nech Teba chváli každý tvor za Tvoje skutky úžasné. Nech velebia ťa tí, ktorých chceš zjednotiť. Nech jedným hlasom spievajú, že Tvoje srdce bije pre všetkých. Nech ku kresťanským koreňom sa vráti každý národ, čo sa zatúlal, že len Ty
si živým prameňom, aby každý pamätal. Ovocie dozrelo, treba ho oberať. Nebeský hospodár dá dary pozbierať. Múdrosť a srdečnosť sú takým ovocím. Treba ich rozdávať ako slovo i čin. Prišli sme medzi vás, ako ste žiadali. Smední ste po pravde, po svetle túžiaci. Vieru vám zaštepiť, pohanské zanechať a srdcia obrátiť, učiť sa nekryjúdiť. Nuž teda k modlitbe spoločne sadnime, nech slovo od Boha zapustí korene, znášať sa navzájom a žiť vždy v čistote, jednotný v duchu byť vo svojom živote. Očiach sveta je bláznivé. Vyvolil národ malý, čo v srdci Európy je. Malinkú vrstvu veľkou milosťou obdaril. V oblačnom stĺpe prišiel slávy čas vyjavil. Ukáž nám, Pane, jeden cestný smer, len pre mne je náš vytúžený cieľ. A láska zvornosť, nech nás prebýva. Vrátiť sa tam, kde všetko dávno začalo, obnoviť vieru Otcov v ľuďoch na novo, zmierniť napätie a či vinu odpustiť. Ty ako prvý musíš každý miery žiť. Jeden cestný smer, len pre mne je náš vytúžený cieľ. A láska zvornosť, nech nás prebýva. Pevné korene v srdciach ľudí má. Jednota ľudí práve Bohu prichádza, jej prameň živý v každom z nás sa nachádza. Aj keď sme všetci ľudia takí odlišní, to Božie srdce bije pre nás, pre všetkých. Ukáž nám, Pane, jeden cestný smer, len pre mne je náš vytúžený cieľ. A láska zvornosť, nech nás prebýva. Pevné korene v srdciach ľudí má. Ďakujeme veľmi pekne. Milí priatelia, bolo nám potešením prežiť spolu s vami tieto chvíle. Veríme, že vám nebolo dlho. Dovolte mi teraz na záver nášho programu predstaviť vám nás, účinkujúcich. Patríme všetci, ktorí sme tu medzi členov a sympatizantov občianskeho združenia Totus Tuus, ktorého poslaním je šíriť kresťanskú kultúru. Zakladateľom združenia Totus Tuus je otec Adam Cyril Gerašimčuk, ktorého túžbou je hľadať, nachádzať a podporovať umelcov, spevákov, hudobníkov, maliarov, sochárov, výtvarníkov, jednoducho všetkých, ktorí svojou tvorbou šíria dobro, krásu a pravdu. Náš prvý projekt bol spievaný životopis blahoslaveného Jána Pavla II. S názvom Totus Tuus, ktorý sme vám s radosťou predstavili v lani na jar.
Dnes sme chceli prispieť každý svojou troškou k oslavám našich vierozvescov Cyrila a Metoda, pretože ich príchodom pred 1150 rokmi sa začala šíriť viera medzi ľudí v ich vlastnej reči. A kto sa pričinil o hudobný cyklus o Cyrilovi a Metodovi posilnený vierou? Texty piesni i hovorené slovo pochádza z pera Moniky Akurátnej. Po prečítaní mnohých informácií o dvoch velikánoch o týchto dvoch velikánoch vybrala tie najdôležitejšie a vytvorila spolu 16 skladieb. Aby naša Monika nemusela chodiť ďaleko po noty k textom, podala ich postupne svojmu synovi, Jakubovi Akurátnemu. Jakub si vďaka dlhoročnej spolupráci so speváckym zborom Juventus z Brezna, ktorého dirigentkou je Zuzana Šulová, dokázal predstaviť skladby v úprave pre 4 hlasy. 4 hlasy sa však zdali málo Marianovi Švoňavovi. Je tvorcom inštrumentalizácie skladie. Pre každý nástroj vybral tie najsprávnejšie noty, čím umožnil zaznieť ich výnimočnosti. Členov orchestra predstavím ako aj minule. Sú to učitelia i žiaci základnej umeleckej školy v Brezne, súčasní i bývalí aj profesionálni umelci. A keďže Marián poznal všetky noty jednu za druhou, tak sa chopil aj dirigentskej paličky a premiéra zaznela v lani v októbri 2012 v Hronci, čo je nedaleko Brezna. Okrem zboru a orchestra ste si mohli vypočuť 6 sólových hlasov. Zuzanu Šulovú, Andreu Kiršovú, Martu Gondovú, Martina Vetráka, Michala Adamského a Jakuba Akurátneho. Hovorené slovo čítal Julius Obernauer. Videoprojekciu nám predstavila Katarína Libičová. A čo naše plány do budúcna? Pripravujeme v poradí 3. projekt s názvom Hymnus na život. K tvorcom pribudnú Martin a Anna Burdovci. Všetkým vám, milí priatelia, ďakujeme za ten čas, ktorý ste nám venovali. Vaša prítomnosť bola pre nás naozaj darom, boli ste aktívnym publikom, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. A ďakujeme aj sestričkám Kongregácie Božieho milosrdenstva za pozvanie. Prajeme vám ešte požehnaný podvečer a dni plné radosti z maličkostí. Dovidenia a do počutia. Teraz vám predstavíme prvú skladbu z pripraveného projektu Hymnus na život. Do
Dostal som veľký dar od Pána všetkých čias. Je to život vzácny, viem, preto nech moja pieseň znie. Učím sa ním prichádzať, s ním všetko zmysel má. Aj keď často nechápem, čo to vlastne znamená. Ako Job chcem vďaky vzdávať, radosť, lásku ospievať. Moje srdce bude jasať, že si mi život, Pane, dal. Ako Job chcem vďaky vzdávať, radosť, lásku ospievať. Moje srdce bude jasať, že si mi život, Pane, dal. Keď ráno otvorím oči, pozriem na Boží svet, vnímam krásu okolo, dušu zaplaví radosť hneď. Dávaš mi moje miesto, aj v ťažkých dňoch mám chuť žiť. Len v Tebe dôveru mám, na veky chváliť ťa chcem, môj Pán. Ako Job chcem vďaky vzdávať, radosť, lásku ospievať. Moje srdce bude jasať, že si mi život, Pane, dal. Ako Job chcem vďaky vzdávať, radosť, lásku ospievať. Moje srdce bude jasať, že si mi život, Pane, dal. Ako Job chcem vďaky vzdávať, radosť, lásku ospievať. Moje srdce bude jasať, že si mi život, Pane, dal. Ako Job chcem vďaky vzdávať, radosť, lásku ospievať. Moje srdce bude jasať, že si mi život, Pane, dal. Že si mi život, Pane, dal. Stesnené podmienky, tak budem ďakovať takto z miesta. Dnes mi jeden môj priateľ, kňaz, povedal: Stánkoš, a ty si tu v nebi. Prežili sme krásne chvíle do poludnia pri slávení Eucharistie, keď sa nám lámalo Božie slovo, keď sme boli posilnení Eucharistiou, živým Pánom Ježišom. Potom sme sa kratučko posunili na tele, keď sme sa občerstvili vďaka sestričkám. Popoludní hodina milosrdenstva. A na záver sladký bomboník. Zazneli to aj slova v piesni Prišli sme tak, ako ste žiadali. Tieto slova pravdepodobne adresovali svätý Cyril a Metod našim predkom, ale tieto slova vlastne platia i o vás k nám. Prišli sme tak,
prišli ste tak, ako sme žiadali a naozaj som veľmi šťastný, vďačný Bohu i vám, že ste prijali pozvanie a spolu s nami oslavili Božie milosrdenstvo aj týmto nádherným koncertom. Motto je posilnený vierou. Myslím si, že nepoviem iba za seba, ale aj za mnohých z nás, možno za všetkých, že aj vy ste nás posilnili vo viere svojim spevom, hrou a predovšetkým aj tým, ako ste to všetko prežívali. Ja som mal tú výhodu, že som tak blízko pri vás a som mohol vnímať to, ako vašu mimiku, ako to všetko prežívate. Som vás obdivoval, lebo ste unavení po dlhej ceste a napriek tomu plný radosti a pokoja. Veľká vďaka aj za toto vaše svedectvo viery. Možno niekto povie, je to profesionalita, možno čiastočne, ale ja verím, že hlavne je v tom vaše srdce. Takže všetkým vám naozaj veľké ďakujem a veľké Pán Boh zaplať. No už keď ste nám ponúkli aj tú uputávku, tak čo bude o rok? Uvidíme, čo pre nás Pán prichystal o rok, to nechceme predbiehať. No kiež by sme sa tu takto zišli, nie? Čiže my pôjdeme všetci k vám, asi lepšie, keď prídete vy k nám, nie? Uvidíme. Takže všetkým veľké ďakujem, veľké Pán Boh zaplať.